Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Moja téma dnes večer je kresťan a odpor k zlu podľa Rimanom 12. kapitoli 9. verš, ale kvôli súvislosti prečítam od 8. po 11. verš, aby sme mali nejakú predstavu, že kde v tom liste sa nachádzame, lebo v podstate aj z toho 9. verša mám len jednu vetu, ako jednu výzvu, a aj ten verš obsahuje ešte ďalšiu výzvu, dá sa povedať. Takže od 8. verša, aj keď to nie je nejaký logický oddiel, ale budeme vidieť, že ako je to zaradené do textu. Kto má dar napomínania, nech napomína. Kto dáva, nech dáva úprimne. Kto je predstavený, nech koná horlivo. Kto preukazuje milosrdenstvo, nech to robí s radosťou. Láska nech je nepokrytecká. Sprotivte si zlo, pridržajte sa dobra. Buďte si navzájom oddaní v bratskej láske. Predbiehajte sa navzájom v úctivosti. Nebuďte leniví v horlivosti. Dajte sa rozohňovať duchom. Slúžte Pánovi. Tak je zrejmé, že tu je niekoľko, zdá sa, akoby nesúvisiacich inštrukcií alebo výziev. Môžeme to chápať ako príkazy. A ak nerozumieme, že kde v liste Rimanom sa nachádzame, tak to vyzerá skoro ako kniha prísloví, kde máte rôzne veci za sebou. V Rimanom, ak čítate už dlhšie Bibliu, tak viete, že Rimanom a viacero Pavlových listov sa dá deliť na tzv. Teoretickú alebo možno teologickú časť a praktickú časť. No a list Rimanom 12. kapitole začína pre milosrdenstva Božie vás prosím. Teda predtým Pavol hovorí o spáse, o Božom milosrdenstve, o tom, čo Boh pre nás urobil. A potom pokračuje o tom, že ako to máme realizovať. Takže tu sme uprostred práve takejto časti, kde sa hovorí o tom, že ako máme žiť. Ale ak nemáme v sebe, tak by som povedal, načítanú, skoro by som povedal taký ten počítačový výraz, že nemáte v sebe načítaný program, tak toto, čo tu sme teraz čítali, vám nebude dávať veľký zmysel. To ako keby ste mali nejaký súbor, ktorý máte čítať v nejakom programe, ale ten program ste nenačítali. Takže je to isté riziko, že my sme skočili do nejakého súboru, a ten súbor sa volá Kresťan a odpor k zlu. Rád by som neprekrikoval. Ten súbor sa volá Nenávidíte zlo, libnite k dobru. Jeden preklad. Iný preklad, ktorý som čítal v ekumenickom, bolo, že sprotivte si zlo, pridržajte sa dobra. Tento program nám nedáva zmysel, pokiaľ nevieme, že to Pavol nestavia na všeobecnej etike, alebo na tom, že ľudia majú byť dobrí, alebo na tom, že svet by mal byť lepší, alebo ja neviem na čom, ale že to stavia na tom, čo Boh urobil. A keď sme to nenačítali, tak to postavíme na nejakom programe, ktorý nebude dávať zmysel. No ja teraz ale nemám čas na to, aby som vykladal prvých 8 kapitol, potom ďalšie 4 či 5 kapitol a teraz začal 12. Takže pripomínam kresťanom, predpokladám, že mám dočinenia s kresťanmi, aby ste si pripomenuli evanjelium a radosť zo spásy, z ktorej toto vyplýva, že Boh niečo pre nás najskôr urobil a na základe toho, čo Boh urobil, my máme niečo robiť, pretože sme motivovaní vďačnosťou a nie tým, že teraz, čo mám ja s tým robiť? Čo je to zlo? A mám lipnúť k dobru? Neviem, čo je zlo. Neviem, ako je to lipnúť k dobru. Tak čo s tým?
Takže to je taký, by som povedal, úvod, ktorý môže byť dosť sklamávajúci, lebo tak čo teraz? No. Ale dúfam, že napriek tomu si predsa len budeme vedieť niečo povedať. Výzva sprotivte si zlo, alebo nenávidíte zlo, alebo roháček tam má ošklivte si zlo a lipnite, alebo pridržajte sa k dobru, je klamlivo jednoduchá. Zdalo by sa, že v istom zmysle zhrňuje vlastne biblický princíp, keď je niekto kresťan, alebo chodí do cirkvi, alebo môžeme povedať, že je nábožný, no tak o čo ide? No tak nejaké zlo chce opustiť, nejakého dobra sa pridržať. Ja tu budem citovať niekoľko biblických miest, ktoré sú čosi ako paralela k tomuto odporu k zlu. Nenávidíte zlo, lipnite k dobru. 1. Tesaloničanom 5.22. Chráňte sa zlá v akejkoľvek podobe. Žalm 97.10. Vy, čo milujete Hospodina, majte zlo v nenávisti. Žalm 101, 3. verš. Nesprávne predsavzatia si nerobím, podvodníka mám v nenávisti. Ten nemá ku mne prístup. Takže tu síce nie je o zle, ale o tom, že podvod alebo podvodníka mám v nenávisti. Teda mám k tomu odpor. Amos 5.15. Nenávidíte zlo, milujte dobro. Skoro to isté, ako sme čítali Rímanom v 12. kapitole 9. verš. Príslovie 4.27. Neodkloňuj sa ani vpravo, ani naľavo, odvracaj svoju nohu od zlého. Príslovie 14.16. Múdry sa úzkostlivo chráni zla, pochabí sa však bestarostne vrhá doň. Prvý list Petrov 3.10-11. Veď kto chce milovať život a vidieť dobré dni, nech zdržiava svoj jazyk od zlého a svoje pery od reči úlisnej. Nech sa vyhýba zlu a robí dobre, nech hľadá pokoj a usiluje sa oň. Takže nebolo by ťažké nájsť ďalšie paralely k tomuto, ako hovorím, veľmi takému jednoduchému príkazu nenávidíte zlo alebo sprotivte si zlo a hľadajte dobro. Aby sme to trošku skomplikovali, ja tu teraz budem citovať možné námietky ľudí, ktorí by mohli v tom nájsť nejaký problém. Tak predstavme si, že niekto je filozof. Čo by nám filozof povedal, keby sme mu povedali maj nenávisti zlo? Alebo sprotiv si zlo? Tak filozof by sa spýtal pravdepodobne jednu zásadnú otázku. Čo je zlo? A nebolo by ťažké asi menovať hneď niekoľko morálnych dilem. Dilema. Keď dilema z Viktora Huga, nie? Z Bedárov. Mám klamať, keď chcem zachrániť život? Alebo nesmiem klamať, lebo je zakázané klamať a radšej mám obetovať niečí život? Nebolo by ťažké hľadať. Iný filozof by možno povedal, no ale tak ak je Pán Boh všemohúci, tak aj zlo je pod jeho mocou. Tak ak je vševládnúci, tak je to jeho vôľa. Nie? Zlo musí byť nejak Božej vôli. Tak potom, ako máme nenávidieť zlo. Moralista by možno povedal, na čo taká výzva, pretože v našej psychike je odpor k zlu automaticky. Ak niečo prežíva človek ako zlo, tak automaticky k tomu má odpor. Jednoducho, tak sme stavaní. Samozrejme, že môžeme si rôzne definovať, čo je zlé, a to, čo pre niekoho je veľmi zlé, pre niekoho je predstava najväčšieho šťastia. Ale ak niečo prežívame ako zlé, no tak nemusíte ma veľmi presviedčať, aby som to obchádzal. Ak považujem hnojisko za nepríjemné miesto, tak nemusíte mi zakazovať, tadiaľ nechoď. No, možno, že deťom malým treba, lebo ešte to nezistili. No ale ak raz tam skočia a zistia, že to smrdia, že to nie je až také príjemné, tak to budú obchádzať. No jednoducho zlo, aj tak moralista by možno povedal,
také príkazy nepotrebujem, pretože aj tak, keď raz niečo viem, že je zlé, tak to budem obchádzať. Teológ. Teológ by možno zacitoval Izaiáša 45:7. Hospodin hovorí, ja formujem svetlo, tvorím tmu, pôsobím pokoj a tvorím zlo. Už si pamätáte ten text? No, že ste niektorí aj diskutovali s ľuďmi na túto tému. Ak Boh tvorí zlo, tak vyhýbať sa zlu znamená vyhýbať sa Bohu. Môže byť. Asi to je sprosto, čo teraz hovorím. A musím sa priznať, že je to blbosť. Ale schválne to tak staviam, aby bolo jasné, že výzva obchádzajte zlo, alebo sprotivte si zlo a pridržajte sa dobrého, môže byť komplikovaná a že trošku je zavádzajúce myslieť si, že je to až také jednoduché. Iný teológ by možno povedal Matúš 6:13. Ježiš nás učí modliť sa, vytrhni nás alebo vychváť nás zo zlého. Tak ak sa modlím za to, aby ma Boh mal z toho vychvátiť, tak na čo sa tomu mám vyhýbať? Však on to zabezpečí. Počuli ste už také modlitby? Daj, Pane, aby sme ťa poslúchali. Nie? To už sa teraz tak nemodlí? Voľa, keď sa tak modlilo. Daj, Pane, aby sme. Hej? Tak, to je také, že... No. Mám to ja robiť, alebo to Bohu robiť? No a ďalší teológ by citoval Rímanom 7. kapitolu. V mojom tele neprebýva dobré. Biedný ja človek. Takže on mi to prikazuje, aby som sa vyhol zlu, ale podľa tohto je to vopred stratené, pretože vo mne je to zlo. Tak čomu sa mám vyhýbať? Sám sebe? Špekulant Rímanom 3.8. Ako niektorí tvrdia, že hovoríme robme zlo, aby vzýšlo dobro. To už Pavlovi hovoril. Robme zlo, aby vzýšlo dobro. Niektorí ľudia takto interpretovali evanjelium, že teda tí, ktorí prežijú hlbšie zlo v živote a z toho prežijú odpustenie, tak bývajú lepší kresťania. Hej. To vyplýva aj z toho, čo Ježiš povedal o tej žene, ktorá tej hriešnici. Hej. My voláme hriešnica, oni vtedy volali asi prostitútka. On povedal, že preto miluje, lebo má veľa odpustené. Hej, takže v istom zmysle dá sa povedať, že čím viac máš odpustené, tým si lepší kresťan. No, robme zlo, buďme čo najväčší hriešnici, aby nám mohlo byť veľa odpustené, nie? To znie... Dúfam, že vidíte, že to je somarina tiež zase. Však je to somarina, dobre. Ale potrebujem to skomplikovať, aby ste nemali pocit, že o čom to tu ideme rozprávať. Nie? Takže chcem nájsť nejaké komplikácie. Ak ste prišli na nejaké komplikácie, vy môžete mi odporučiť ešte teraz. Môžete mi dodať. Má niekto ešte nejakú ďalšiu komplikáciu? Ďalší problém s touto výzvou, vyhýbajte sa zlému alebo zhnuste si zlo. Matúš 5:39. Ježiš povedal, ja vám hovorím, aby ste sa neprotivili zlému. A jak to je? Ježiš hovorí, neprotivte sa zlému, Pavol nás vyzýva, aby sme sa vyhýbali zlému, aby sme si zhnusili zlo. Ako vidíte, že Biblia sa dá postaviť takto, nie? Proti sebe. Záleží od kontextov. Ja asi vás klamem, ja toto nejdem celé toto riešiť, lebo to by sme neriešili našu tému, ale by sme hovorili o niečom inom. Ale dúfam, že v priebehu toho, toho večera, alebo ak chcete prednášky, tak sa nejakým spôsobom týchto vecí dotkneme. Ak sa vám bude zdať, že som na niečo neodpovedal a z týchto otázok vám niečo zostane visieť, tak budem rád, keď sa ma spýtate. Že tie otázky vás mali vyprovokovať k tomu, aby bol problém. Lebo nemá horšie, ako keď nie je to, čo sa volá information gap. Hej? To znamená, že hovoríte, ale ľudia sa pýtajú, a na čo o tom hovoríš? Veď to je všetko jasné. Takže dúfam, že som vytvoril nejaký problém a že ten problém je teraz u vás a budete počúvať. Takže začneme kontextom. Ja som čítal viac
viac veršov. A tam ste si všimli, že tesne pred tým, ako je táto výzva, že sprotivte si zlo, alebo zhnuste si zlo, alebo ošklivte si zlo, tak tesne predtým je láska, nech je nepokrytecká. Samozrejme, že môžeme to brať ako veci, ktoré navzájom nesúvisia, ale mať predstavu, že Biblia za sebou priraďuje veci, ktoré navzájom nesúvisia, je nie dobrá exegéza. Teda to nie je dobrý výklad. Aj v prísloviach, knihe prísloví, kde naozaj sú tie vety oddelené, aj tam sú isté súbory tematické, kde má zmysel rozmýšľať o tom, že o čom bolo predchádzajúce príslovie a prečo nasleduje ďalšie. Nie vždy je to tak, že to súvisí, ale niekedy to skryte súvisí. Apoštol Pavol je známy tým, že píše veľmi logicky. Pravdepodobne zo všetkých autorov biblických je najlogickejší. Žiadny iný autor nemá tak veľmi konzekventné a prísne logické myslenie. Takže myslieť si, že láska nech je nepokrytecká, vyhýbajte sa zlu, že navzájom vôbec nesúvisí, je prinajmenšom u Pavla nie veľmi dobrý návod na rozmýšľanie. Nehraná láska, teda keď sa budeme venovať tomu kontextu, lebo láska nech je nepokrytecká, znamená láska nech nie je hrana. To slovo, ktoré tam je po grécky, znamenalo aj hrať ako herec. Takže pokrytec a herec je v gréčtine to isté slovo. Kresťania, my vieme všetci, že máme nárok na to, aby sme sa mali radi, aby ten druhý nás mal rád, ak sme kresťania. Súhlasíte? No, ja viem, že máte na to nárok, aby som vás mal rád. A predpokladám, že vy viete, že mám nárok, aby ste vás mali radi. Nie preto, že som taký úžasný, ale preto, že Ježiš nám to prikázal, aby sme sa navzájom mali radi. Dokonca povedal, že to je poznávacie znamenie, že sa budú kresťania navzájom mať radi. No dobre, ale niekedy ten hlboký vzťah nemám. Som unavený, alebo naštvatý, alebo práve som nie vo svojom najlepšom kresťanskom období. No tak čo urobím? Zahrám. A keď to hrám dosť dlho, a keď mám dosť vysoký vek na to, aby som sa to naučil, tak som celkom dobrý herec. A ja neviem, o tom je v podstate slušné vychovanie a bontón, ako sa to hovorí, že teda vieme sa správať tam, kde nič necítime, kde nemáme žiadny vzťah. A on tu varuje, že pozor, ak sa toto naučíme, ja si nemyslím, že toto sa dá úplne sa toho zbaviť. Ako ja, možno, že som teraz neveľmi pravoverný, ale zdá sa mi, že existujú obdobia psychike, únava alebo problémy, keď sa jednoducho neviete sústrediť na to, tam sú kresťania, ja ich mám rád. Máte pocit, majte ma radi všetci. A tým chceme povedať, majte ma radi, dajte mi pokoj. Proste. Ale nesmie sa to stať pravidlom. Že proste, ja som sa naučil tak hrať a som taký dobrý herec, že už o inom ani nerozmýšľam. A dokonca aj vás podozrievam, možno, že si to nepoviem, ale si poviem, no tak pekne hrajú tú lásku. Takže apoštol sa tu dotýka niečoho veľmi vážneho a on hovorí, že tá láska má byť založená na hlbokom vzťahu. Lebo ak nemá byť hraná, tak len vtedy nie je láska hraná, keď je založená na hlbokom vzťahu. A ak si dobre všimnete, tak keď máte k niekomu hlboký vzťah, tak si môžete dovoliť aj nehrať. Ak ste partneri v manželstve a naozaj sa máte radi, tak môžete ráno vstať s tým, že ste ubrblaní, umrčaní a daj mi pokoj. A ten partner nezačne hovoriť, ty ma nemáš rád, pretože to, že sa máme radi, je inde ako v tom, že som navoňaný, vysmiatý a nikdy nepoužijem žiadne nesprávne slovo. Súhlasíte? Vzťah je o inom. Takže skoro by sa dalo niekedy povedať, že
Nehraná láska, tu si môže dovoliť ten, kto naozaj má vzťah. V momente, keď niekto nemá vzťah, tak bude nesmierny dôraz klásť na to, aby sme boli slušní. Pretože slušnosť nás chráni pred pravdou. Keď máme pravdu, nepotrebujeme ochranu slušnosťou. Tým nechcem povedať, že tí, ktorí sa naozaj majú radi, nemajú byť slušní. To som nepovedal. Dobre? Počúvajte ma dobre. Ja teraz nie som proti slušnosti, ale chcem povedať, že kresťania musia ísť za slušnosť. Slušnosť im nestačí. Ja som tam dal 1. Tesaločanom 2.7, kde apoštol vyjadruje lásku u Tesaloničanom. My sme boli takí láskaví medzi vami, ako by kojaca matka nežne k sebe vinula a opatrovala svoje vlastné deti. Má matka, keď nadá, ako sa to dneska povie, dojčí, hej, kojí je nie dobré slovo, to je česky. No, tak nadájajúce, či jak sa povie, matka. Ako sa povie správne slovenský? Dojčiaca. Dojčiaca, ďakujem. Dojčiaca matka. On to prirovnával vzťah kresťanov k iným kresťanom, to v tom prípade apoštola k veriacim, k vzťahu dojčiacej matky. Tak tam asi o vzťahu nepochybujeme. Asi nie, predpokladám, že nie. Filipanom 4.1. Bratia moji milovaní, vytúžení, moja radosť, moja koruna. Niekedy rozmýšľam, že či vôbec človek môže byť kazateľom, keď nemá takýto vzťah ku kresťanom. Vytúžený, radosť, koruna moja. Hej? Proste vy ste vrchol toho, o čom ja môžem rozmýšľať. Takže preto o tom hovorím, lebo ten príkaz, alebo tá výzva, zhnuste si zlo, ide hneď za týmto. Hej? Ako keby hraná láska mala toto riziko, že nám prepašuje niečo veľmi vážne, zlé. Alebo ako keby chcel povedať, že zhnuste si zlo, lebo hraná láska je takéto zlo. Rozumiete? Nie je to tam priamo napísané, ale rozhodne by sme mohli povedať, tieto dva príkazy sú oddelené. Ale keďže Pavla poznáme, keď čítate Pavla, tak vieme, že je logický a že jeho myšlienky nejdú tak, že nesúvisle. Tak ja by som povedal, že to je niečo, čo si treba vážne všimnúť. Pri nehranej láske by sme mohli okrem vzťahu hovoriť aj o skutočných pravých emóciách. A to je Filipanom 1.8. Mojím svedkom je Boh, ako túžim po vás. A tam je slovo, ktoré je hebraizmus, teda hebrejsky sa hovorilo vo vnútornostiach Ježíša Krista. Vnútornosti samozrejme dnes po slovensky sú čo? No tak čreva, alebo ja neviem, žalúdok a tak, nie? No ale keď hebrejsky hovorili o vnútornostiach, tak nehovorili o črevách a tomto, ale hovorili o emóciách, ktoré vám stisnú žalúdok. Keď niekde veľmi silne prežívate emóciu, tak je to tak? Psychosomaticky sa to prejaví, múdro sa to tak povie. A hebrejčina a potom aj gréčina na základe toho takto rozprávala, že používala fyzické orgány na to, aby vyjadrila psychologické javy. Takže napríklad srdce, hej, keď sa potešíte, tak vám sa rozbúcha srdce. Či vám nie? Myslím, že je to bežné. Hej. Proste na tele sa to prejaví a Biblia používa tieto fyzické veci, aby hovorila o psychických javoch. A niekedy moderný čitateľ vo vnútornostiach, čo to znamená? No, znamená to, že je to, hebrejčina dokonca hovorí o maternici. Ne? Že prežívate to tak, ako matka, keď prežíva to, že čaká dieťatko a že ten vzťah k tomu je taký silný. Dobre, tak nehraná láska je kontext nenávidenia zla. Pretvárka, tá hraná láska je pretvárka, súhlasíte? Ona niekedy je dobre myslená a ja som už povedal, že neurobme taký nárok na seba, že v momente, keď neprežívam najlepší vzťah k vám, tak budem hnusný. Lebo to niektorí kresťania idú tak ďaleko, dobre to myslia, ale robia to tak, že momentálne mám zlú náladu, neprežívam k vám žiadny vzťah, no tak sa s vami nerozprávam, nepodávam ruku, neusmejem sa nič.
Hej, ja mám zlú náladu, každý to musí vidieť. Ja by som tam radšej povedal, premôž sa, nie je to to najlepšie, čo môžeš robiť, ale zase neukáž tú svoju najhoršiu stránku, len preto, že nemáš náladu. Hej. To, že nechceme hrať lásku, neznamená, že ukážeme, ako smrdíme. Ale nesmieme sa s tým uspokojiť. Pretože ak si zvyknem na hranú lásku, tak sa dostanem do toho, čo Biblia hovorí o farizeoch. Podľa nich sa to nazvalo neskôr farizeizmus. Biblia také slovo nepozná. A Ježiš varoval pred kvasom farizeov, to je Lukáš 12.1, a hovorí, chráňte sa kvasu farizeov, čiže pokrytectva. Na nikoho, si myslím, že všetci súhlasíte, ak čítate Evanjelia, Ježiš nemal tak radikálne prísne slova ako na farizeov. Je to tak? Beda vám, zákonníci farizeovia, pokrytci, že ste ako neviditeľné hroby, po ktorých ľudia chodia a nevedia. Hej, takže na nikoho také prísne slova nemal. To neznamená, že iné hriechy sú dobré, alebo že môžeme si ich dovoliť. Ale musíme to brať veľmi vážne. Prvý list Timoteovi, 1. kapitola, 5. verš, hovorí o tom, že láska, teda ak nemá byť pretvárujúca sa, alebo hraná, musí byť čistého srdca, z dobrého svedomia a úprimnej viery. Hej? Čisté srdce, dobré svedomie, úprimná viera. Všetky tieto tri spojenia hovoria o niečom, čo sa nedá falšovať. Ak máte dobré svedomie, tak ho jednoducho máte. To sa nedá zahrať. Vy veľmi dobre viete, či máte dobré svedomie. Čisté srdce, to majú deti. Hej? Čisté srdce znamená, že nemám motívy, ktoré sú falošné, ktoré sú nejakým spôsobom poškodené. Úprimná viera znamená, že sa naozaj spolieham na Boha. Nie len o tom hovorím, ale naozaj sa na neho spolieham. Budem riskovať, lebo verím v Boha. Takže to je ďalšia vec. A keď hovorím o pridržaní sa dobra, všimnite si, že hovorím stále o kontexte. Kontext pred tým príkazom či výzvou sprotivte si zlo, je nehraná láska a o tom, že sa nemáme pretvárovať. Za ním sprotivte si zlo je, že sa máme pridržať dobra. To slovo pridržať je veľmi pekné slovo a hovorí o niečom, čo niektoré preklady majú lipnúť. Páči sa vám slovo lipnúť? Krásne slovenské slovo. Kedy ste ho naposledy použili? Nikdy. Ja mám dojem, že niektoré slovenské slova máme čosi ako ja neviem, ako v sklade, kde sú ako nepoužívané veci. Na pôjde, na pôvare. Lipnúť je nádherné slovo. Lipnúť. A toto slovo, toto je gréčina samozrejme, lebo máme nový zákon, novú zmluvu, ale hebrejský text, keď je preložený do gréčiny, tak od tohto slova lipnúť je slovo použité Genesis 2.24, alebo teda 1. Mojžišova 2.24, kde je napísané, že preto opustí muž svojho otca a svoju matku a bude lipnúť k svojej žene. My tam máme pridržať sa, ale to slovo je lipnúť. To je niečo, čo... No, už to nechcem dramatickejšie vysvetľovať. Potom máme... To je Genesis 24, ale Deuteronomium, teda 5. Mojžišova 10.20, tu ho nemám, ale môžete si to nájsť, 10.20, tam je Hospodina svojho Boha sa budeš báť. Báť sa Hospodina znamená byť nábožný. Neznamená mať strach v tom zmysle, že ja sa desím ako búrky, alebo čoho, ale že som zbožný. Jemu budeš slúžiť a k nemu budeš lipnúť. Takže Genesis 2.24 hovorí o
fyzickom a duševnom prilnutí, je to ďalšie pekné slovo, nie? Prilnúť, lipnúť, prilnúť. A Deuteronomium, teda 5. Mojžišova 10.20, hovorí o duchovnom prilnutí. Teda ten, kto miluje Hospodina, tak nie len je nábožný, lebo sú tu nejaké pravidlá a dobre je mať zadné dvierka po smrti otvorené, lebo kto vie, čo tam potom bude, ale nie k Hospodinovi, ako k niekomu, kto je fajn, aj keby ma nešiel spasiť, aj tak je s ním dobre. Súhlasíte? Lebo je to fantastická bytosť. To, čo všetko vymyslel, je úžasné. Aj mňa vymyslel. Nie celkom tak, ako som, lebo som ho to hodne pokazil. Ale z toho, čo sa tešíme, to Boh vymyslel. A keď sme to pokazili, tak to nie on pokazil. Dobre, takže to je kontext. A teraz poďme, čo je vlastne cieľom. Hej, čo to vlastne od nás apoštol chce, keď hovorí, že máme mať odpor k zlu, že máme si zhnusiť zlo, alebo že máme mať k tomu si to sprotiviť. To je veľmi silné slovo a ono síce je aj otázkou vôle, že to nechcem, ale hovorí sa tam aj o emocionálnom odpore, ktorý si nevieme vypestovať len tým, že sa mi to prikáže. Hej. Predstavte si, že máte radi čokoládu. Kto má rád čokoládu? A teraz vám poviem, sprotivte si čokoládu. Len to nie. Predpokladám, že ani vymývanie mozgu by nepomohlo, keby som vám prikazoval, sprotivte si čokoládu. Jednoducho, moje telo hovorí, že to mám rád. A sprotiviť si to jednoducho nie je možné. Môžem sa rozhodnúť, že ju nebudem jesť. Hej. Ak dostanem nejakú chorobu, alebo chcem schudnúť, tak možno, že prestanem čokoládu jesť. Ale rozhodne nebudem mať pocit, že mi je protivná. Hej. A teraz si môžete, ak niekto nemá rád čokoládu, tak si povedzte, čo máte radi. Hej. Niečo máte radi. Ale Pavol nám tu hovorí, sprotivte si zlo, a preto som hovoril, že treba poznať celých Rimanov, teda list Rimanom, pretože to, že sprotivte si zlo, je nie založené na tom, že 3-4 začneme si sprotivovať zlo. Ak nám je niečo príjemné a zhodou okolností je to zlé, tak sme v háji, ako sa hovorí. Pretože tu sa chce, aby sme si niečo sprotivili, čo nie sme schopní si sprotiviť. Len tak, na rozkaz. Tak čo s tým? A o tom je niečo, čo ja dnes večer tu vlastne hovorím. Že ako na to? No, ja tu začínam poznaním, niečím, čo som nazval teológia zla. Pozor, teológia zla nám ešte nepomôže. Nestačí. Toto je často omyl kresťanov, že si myslia, že keď to pochopím, tak to začnem prežívať. To nie je pravda. Brána k môjmu prežívaniu, k tomu, aby som si sprotivil zlo, je síce moje poznanie a nemôžem čakať, že bez toho, aby som čokoľvek vedel, tak to začnem len tak prežívať. To asi nie. Ale tento prvý krok poznanie teológia zla je preto dôležitý, aby mal zmysel ten ďalší krok. Totiž ak ani neviem, že to je zlo, ak neviem, že teraz neviem, či o čokoláde môžem rozprávať, lebo čokoláda nemá asi nejaké problémy, ale predpokladáme, že pre mňa je čokoláda zlá. Ale ja to neviem. To znamená, viem len to, že mi chutí, ale nič zlého o nej neviem. Tak asi na to, aby som bol motivovaný bojovať o odpor v čokoláde, tak mi treba vysvetliť, obsahuje nejaké chemikálie, alebo škodí ti zdraviu. Alebo niečo. Proste potrebujeme, aby sme pracovali na svojom rozume. A to prvé, čo teda chcem, aby sme o tom uvažovali, je poznanie, že čo je vlastne zlo. Hej, to bola prvá otázka. Filozof sa vás pýta, čo je zlo. No, o tom sa píšu knihy, takže ak niekto chce veľa čítať, tak nech si ide do knižnice alebo kúpi knihy o etike a že čo je zlo. Ale ja tu nebudem príliš špekulovať.
ja sa spoľahnem na dva texty, ktoré veľmi radikálne definujú zlo. Pán Ježiš u Jána 8:44 povedal, to povedal farizeom a vôbec židom, ktorí ho tam chcú zabiť. Vy ste z otca diabla, chcete robiť žiadosti svojho otca. On bol vrahom od začiatku a nestal v pravde, pretože niet v ňom pravdy. Takže ak sa pýtame, že čo je zlo, tak dlhšou exegézou, dlhším výkladom Jána 8:44 prídeme k tomu, že zlo je to, čo pochádza z diabla. Teda odpor k zlu alebo poznanie zla nemôže byť založené len na tom, že či mi to chutí alebo nechutí. Sa potrebujem pýtať, odkiaľ to je. Keď by vám čokoláda chutila, ale zistíte, že vám ju dal niekto, kto vás chce otráviť, tak pravdepodobne prestanete mať na ňu chuť. Súhlasíte? Niekto vás chce otráviť a dal tam jed na potkany. Tá čokoláda je fajná, je to, ja neviem, akú máte radi. Milku? Alebo, ja tu nejdem reklamu robiť na čokoládu. Ale predstavte si tú vašu chutnú čokoládu, ktorú milujete. Ale viete, že niekto do nej dal jed na potkany. Ja nie som potkan, a takú čokoládu nechcem. Takže Biblia veľmi radikálne rieši problém zla hneď v tomto jednom verši. Vy ste z otca diabla, chcete robiť to, čo on chcel, lebo on síce používa aj pekné veci, aj príjemné veci, aj dočasne dobré veci, možno cenné veci, ale on je vrah a lhár. To znamená, to, čo vám on ponúka, ak je to z diabla, tak môže to byť chutné ako vaša najlepšia čokoládka, ale je to lož a je to vražda. Takže zrazu cítime, možno, že si povieme, dobre, tak ak je niečo príjemné, ale výsledkom je moja smrť, tak to, že je to príjemné, sa mi ešte viac protiví. Súhlasíte? Pretože to začína byť poriadne svinstvo. Ak totiž na vás idem, že vás chcem zabiť a zoberiem pištoľ alebo sekeru a otvorene idem, tak viete, že sa máte brániť. Súhlasíte? Hej? Ale ak idem s úsmevom, ako Judáš na Ježiša, a poviem, ja ťa mám rád, ja som ti kúpil takýto darček a tak ďalej, všetko je nádherné. Ale potom sa zrazu ukáže, že to, čo ja som takto pekne zahral, je v skutočnosti lož a ja vás chcem pripraviť o život. Celá tá udalosť, celá tá chutnosť a príjemnosť tejto veci, ak sme normálni ľudia, nadobudne hnusnú, ohavnú príchuť. Prečo? Pretože čím je krajšia, čím je príťažlivejšia, tým je odpornejšia. Ste so mnou? Čím je to príťažlivejšie, tým je to odpornejšie. Prečo? Lebo je to len zahrané. Láska nech je nepokrytecká. Láska nech nie je hraná. Nech to je reálne, čo sa deje. Majte odpor k hraným veciam, ako keby pokračoval. Majte odpor, pretože podstata zla je lož a vražda. A nie je dôležité na tom, či je to príjemné, alebo či nejaký čas je to cenné, alebo ja neviem aké. Dôležité je, kam to vedie. Táto cesta má nápis, že vedie k životu, ale na konci je smrť. Takže ja, ak som kresťan a chcem sa správať podľa Ježišových slov, tak sa nepýtam len to, či tá cesta je krásne vydláždená. Pamätáte si na širokú a úzkú cestu? Mali ste niekto obraz taký? Ja som celé detstvo zapozeral na obraz, ktorý moja mama vyvesila. Široká a úzka cesta. To boli dosť také naivné obrázky, ale do detskej duše sa to dobre vrie. Hej? Široká cesta tam, všetci sa veselia, hej, pijú si a majú sa dobre. Úzka cesta, tam pútnici po jednom horko ťažko lezú, hej, ako na nejakú túru. No ale na konci je zasľúbený Jeruzalém. Otázka je len to, či je to pravda. To je jediná otázka. Či je to pravda? Ak sa ukáže, že to nie je pravda, tak sme inde. Ale teraz toto neriešime. Druhý list Petrov 1.4. Tam je napísané, že
pokazenie alebo porušenie vo svete je v zlej žiadosti. Teda žiadostivosť, ktorá nám robí veci príjemnými, môže viesť k tomu, čo je v Ježišových ústach smrť. O čom hovorí, že vedie k smrti. Takže odpor začína tým, že začneme pestovať alebo sa učiť teológiu zla. Hej, že zistíme, čo je zlo. Ešte nám to nedá vzťah, ja som vás varoval. Teológia zla vám nedá odpor k zlu. Ale dáva motiváciu, ak toto je podvod, tak mal by som o tom vedieť viac a možno, že sa moja duša prispôsobí, že začnem mať odpor k tomu, čo som doteraz miloval. Kresťan odpor k zlu predpokladá aj postoj. To znamená viac ako len poznanie, ale zmenu charakteru. Víš, to, čo mám rád, trvalé, to je súčasťou môjho charakteru. To je, teologicky sa to volá posvetenie. Posvetenie je oddelenie pre Boha. Tam sa niečo deje so mnou, čo už nie je len otázka nejakého momentálneho názoru, ale trvalého postoja. Proste s týmito vecami ja nikdy nič nemám. Žalm 97:10, tam je výzva. Vy, čo milujete Hospodina, majte zlo v nenávisti. Matúš 6:24. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Buď jedného bude nenávidieť, druhého milovať. Všimli ste si niekedy tento verš? Jedného nenávidieť, milovať. To sú dva protiklady, hej? Nenávidieť, milovať. Ale paralela k tomu nie je milovať, nenávidieť, ale paralela je, jednému druhé sa bude pridržať a druhým bude čo? Pohrdať. Ja vám, ak dovolíte poradiť, neviem, či vám môžem radiť, brat kazateľ, môžem poradiť? Dovolíš mi, hej? Poradiť tvojmu zboru. Na to som tu. Dobre, tak vám radím, aby ste sa nad tým to dobre zamysleli, pretože Ježiš tu opak nehovorí toho, čo tu miluješ, tam budeš nenávidieť, ale hovorí toho, čo tu miluješ, tam ním budeš pohrdať. A pohrdanie nie je to isté ako nenávisť. Pohrdanie znamená, že to môžem použiť, ale je to lacné. Nestojí to za to. Jedného sa bude pridržať a tým druhým bude pohrdať. A to je o postoji. Preto som to tu zacitoval, Matúš 6:24, pretože Ježiš nám hovorí, že veci vo svete, ktoré nás vedú do zlého, a o tom celý večer je, že máme mať odpor k zlému, nestoja za to, že sa nimi dá pohrdať. A kresťan je v tom provokujúci ľudí, a to som nedávno čítal jeden taký výrok, že proste kresťan strašne dráždí svet tým, že pohrdá vecami, z ktorých svet urobil modlu. On ich vie použiť, ale vie sa ich rýchlo vzdať. To je takzvaná kalvinistická morálka. Že kresťania, ktorý takto nazval Max Weber, takže ja vás teraz neviem zaťažovať, to bol jeden sociológ, on to nazval kalvinistická morálka, tým nechcem povedať, že baptisti ju nemôžu mať, aj keď baptisti môžu byť kalvinisti, alebo luteráni, že ju nemôžu mať. To len znamená, že to tak nazval jeden sociológ. A tá morálka hovorí o tom, že kalvinisti dokázali veľa peňazí zarobiť a potom ich nepoužiť. A z toho, podľa tohto teoretika, vznikol kapitalizmus. Lebo bolo veľa peňazí nahromadených, ktoré nikto nešiel rýchlo premárniť. Dobre, tak to bol exkurs. Ale aby ste videli, že ako to funguje v praxi, že kresťan môže mať veľa peňazí, ale keď sa s ním začnete rozprávať, tak zistíte, že nimi pohrdá. Ak nimi nepohrdá, tak niečo nie je v poriadku. Peniaze, majetok alebo čokoľvek, o čom tu Ježiš hovorí, tu hovorí o mamone, kresťan dokáže použiť, dokonca ich dokáže nahromadiť, ale keď sa stratia alebo niečo, tak nemá pocit, že božstvo zomrelo. Takže odpor znamená postoj, charakter a postoj hlbokého pohrdania vecami, ktoré nestoja za to, aby boli na mieste Božom.
K odporu samozrejme patria emócie, spontánne reakcie. Tie sú nám najpríjemnejšie. Pretože ak mám k zlu spontánny odpor, tak som závodový v tom zmysle. Tak jednoducho ma to nepriťahuje. Ak sa niekde hreší, niekde sa opíjajú, alebo smilnia, alebo kradnú, a mňa to aj neťahá, tak už som dobrý kresťan. Súhlasíte? Tak jednoducho mňa to neťahá. Tak nemám žiadnu zásluhu na tom, že sa neopíjam, ak mi alkohol nechutí. Horšie je, ak mi chutí a všade, kde sa tým niečo robí, tak čo mám so sebou robiť? A toto dnes sa deje inak každý večer cez televízor môžete vidieť množstvo vecí, ktoré cítite, že toto by sa mi nemalo páčiť. Máte niekedy taký zážitok? Kresťania, máte či nemáte? Ak nemáte, ja vám nemám čo povedať, lebo ja mám. Proste vidím veci a počujem veci a stretávam sa s vecami, o ktorých mám pocit, toto by sa mi nemalo páčiť. No ale nemám spontánnu reakciu, že by moja emócia bola automaticky proti tomu. A tam mám žalm 95:10. Tam o tom odpore, tá definícia toho odporu, toho emocionálneho, je, že Boh hovorí o Izraeli, predstavte si, o Božom ľude. 40 rokov som mal odpor. Tu je po anglicky, ty mi pomôžeš. I felt a loathing. Loathing? Je to taký emocionálny? Slovenčina má ešte jedno veľmi silné slovo. Neviem, ako zareagujete. Job 10.1 by sa dal preložiť. Mne sa celkom zbridil život. Poznáte slovo bridiť? Silné, nie? Job hovorí, bol chorý, bol totálne na dne. Hovoril, zbridil sa mi život. A toto slovo zbridiť sa je, nech sa vám bridí zlo. A to chce o nás Pavol. On nechce len, aby sme pokukávali po zle. No tak to si oni môžu dovoliť, ale ja chudák kresťan, ja to nemôžem. No, tak nakoniec sa ľutujeme, že nemôžeme zle robiť. To je najväčší trapas, podľa mňa, a to nie ja som vymyslel, proste niekto povedal, že falošní kresťania, alebo ľudia, ktorí neprežívajú evanjelium, ako ho Ježiš povedal, budú dvakrát trpieť. V tomto živote, lebo si nedovolia zlo, a v budúcom, lebo nebudú mať dobro. To znamená, ani tu, ani tam. Najväčší chudák na svete je falošný kresťan. Lebo ani tu si neužije a nedostane to, čo Abraham povedal tomu boháčovi. Ty si sa mal tam dobre a teraz trpíš. Lazar, ten sa mal tam zle a teraz sa má dobre. Rozumiete, tam bolo z dobrého do zla a zo zlého do dobra. No ale falošný kresťan, ten sa neteší ani z evanjelia, lebo trpí v cirkvi, dúfajúc, že potom to bude dobre. A tam mu povedia, to, čo si tam predvádzal, bolo o ničom, lebo to bol len podvod. Takže ani tam, podľa mňa, diabol, ak ho brucho od niečoho bolí, tak od rehotu nad takýmito ľuďmi. A to je desivé. To je desivé. Pretože ak sa tu pretvarujem a trpím, že som tu medzi vami, lebo radšej by som bol niekde, a ani potom sa mi to nevyplatí, lebo si nekúpim nebo za to, že ja tu teraz trpím. Desivé. Takže nevyhnutne by som povedal, potrebujeme nájsť spôsob, ako získať spontánne emócie, spontánne reakcie, aby som naozaj mal pocit bridenia, tak je to dobre slovensky, zo zla. Aby to bolo nie len, že ja nesmiem a musím a teraz čo. Dovtedy budem pred Bohom za to bojovať, aby táto výzva, nech sa vám bridí zlo, aby bola realizovaná, že teda naozaj sa mi hnusí. To, že má zmysel takú výzvu povedať kresťanom, znamená, že to nie je úplne samozrejme. A ak si pamätáte, som citoval 7. kapitolu Rímanom, kde on hovorí, že neprebýva v mojom tele dobre. Takže ak sa mi má bridiť zlo, tak sa mi musí bridiť niečo, čo je vo mne.
čo nie je len tam vonku, ale čo je aj mojou súčasťou, ako kresťan. Nie? Takže kresťanov život je v tomto zmysle nie úplne jednoduchá vec. A teraz poďme k tomu procesu. Dobre, takže povedali sme si cieľ, povedali sme si kontext. Chce sa niekto niečo spýtať? Hej, vieme, čo chceme. Hej. Chceme, aby sme mali aj emocionálnu reakciu. Aby tam nebolo len poznanie, že teda máme teológiu zla. Aby tam nebol len charakter v tom zmysle, že trvale sa tomu vyhýbam a teda každý vie, že nejaké miesta nenavštevujem alebo nejaké slova nepoužívam alebo nejaké veci nerobím. Hej. Keď vedia ľudia vo vašom zamestnaní, že môžu nechať na stole akýkoľvek obnos peňazí a že vám sa neprilepí na ruky, tak to znamená, že poznajú váš charakter. Súhlasíte? Aspoň v tejto veci. Proste ten človek nekradne. Takže to je súčasť charakteru. Nie, raz neukradne, nikdy neukradne. No ale teraz poďme na ten proces. Tak proces začína znovu narodením. Toto je nesmierne dôležité, aby sme si uvedomili. Preto som povedal, že poznanie nestačí. Pretože hodnoty, prežívanie hodnot, to, že nám je... máme odpor k zlu, to je prežívanie hodnot. To je nie len to, že ja som sa niečo rozhodol a že som si vypestoval nejaký zvyk. Ja potrebujem cítiť tú hodnotu. Ale nie emocionálne len niekde na povrchu, že hej, pocity alebo niečo, ale niekde hlboko prežívať odpor. A Ježiš, Ján 3 hovorí, síce v inej súvislosti, ale platí to aj tu a to nebudem dlho sa tým zaoberať, Nikodémovi to povedal. Ak sa niekto nenarodí znovu, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. Takže predpoklad kresťanovho odporu k zlu je, že má v sebe život ducha, ktorý je schopný vnímať zlo ako zlo. Pretože naše, to čo Biblia nazýva telo, naša psychika, nie je schopná vnímať cieľ tej veci. Ak ja proste prežívam, že nejaké jedlo je príjemné v ústach, tak ja neviem o tom, že ma zabije. Moje telo hovorí, toto je príjemné. To isté platí o krádeži. Ak ja teraz nakradnem a 10 rokov ma nechytia, tak 10 rokov sa mám dobre. A potom čo sa stará? To platí o zakázanom sexe. Že proste žijem si, ako dokonca ma ani nepotrestajú. Dnes je... sú zákony, že môžete robiť v tejto oblasti skoro čo chcete. To znamená, že moje telo mi nepovie, pozor, táto cesta končí tragicky. A Ježiš povedal, ak niekto sa nenarodí znovu, nemá ani nástroj na to, aby to videl. Kresťan má nástroj. Je otázka, či ten nástroj bude používať. O tom je tá naša dnešná téma. Keď mám tento nástroj, tak ho samozrejme musím začať používať, pretože môžem ho nepoužívať. A to je problém telesných kresťanov. Ak čítate prvý list Korinťanom, tak viete, že apoštol tam, neviem, či obvinuje, vyčíta, možno, že je lepšie slovo, vyčíta Korinťanom, vy ste telesní. On nehovorí, že nie ste narodení znovu, ale rozmýšľate podľa tela. Rimanom 8, 6 a 7 verš, tam je konštatovanie, že myseľ tela je smrť. Hej? To znamená, ak myslím podľa toho, čo sa páči mojim žiadostiam fyzickým, psychickým, tak koniec toho je smrť. Ale myseľ ducha je život a pokoj. Pretože myseľ tela je nepriateľstvom proti Bohu, lebo sa nepodriaduje zákonu Božiemu, ani sa nemôže podriadiť. To je... neviem, či sa to dá radikálnejšie povedať. Kresťanovi je možnosť myslenia, ktoré je nepriateľstvom voči Bohu, ktorý za teba dal svojho syna na kríži. Neviem, či tú drámu vieme dobre vnímať. Ja som schopný byť nepriateľom Božím ako Satan. Ak sa začnem správať podľa toho, čo Biblia nazýva telesné žiadosti. A pri tom všetkom neustále mám v sebe možnosť správať sa podľa ducha, lebo bol som narodený znovu. Ale som telesný kresťan. To, čo Biblia definuje ako telesný kresťan.
Rozumieme, prečo Pavol hovorí, majte v nenávisti zlo, alebo sprotivte si zlo. No hovorí, používajte svoju schopnosť, ktorú ste dostali ako znovunarodení kresťania, alebo znovunarodení ľudia, lepšie povedané, pretože môžete to nepoužívať, no a ste ako neveriaci. Zrazu máte také problémy a predpokladám, že nemusíte ísť ďaleko v mysli, aby ste zistili, že poznáte ľudí, ktorí sa obrátili, ktorí veľmi jasne prežili znovunarodenie, ale správajú sa navzájom k sebe alebo aj inde ako bezbožní. Poznáte takých ľudí? Povedzte, že nie. Budem veselší. No, ale žiaľ, že nepovedzte, že som to ja, lebo to už potom bude horšie, ale ak som to ja, tak nechcem taký byť a musím s tým začo robiť. Takže ak sme narodení znovu, tak potrebujeme to začať používať a rozlišovať to. Keď to budeme rozlišovať, potrebujeme to, čo sa volá znútornenie alebo internalizácia. Tu je niekoľko metaforických slov alebo výziev, ktoré som tu napísal. Jeremia 6.16, tam je postojte na cestách. Pozrite sa, hľaďte, pýtajte sa po chodníkoch staroveku alebo dávnych. Ktorá je tá dobrá cesta? Toto spomaľ, to by sme mohli preložiť do modernej reči, spomaľ. Kresťan, ak si veľmi rozbehnutý a naháňa ťa svet, alebo proste nemáš čas na to, aby si bol duchovný, tak ide o život. Spomaľ. Neexistuje na tom svete taká autorita, taký otrokár, také peniaze, taká firma, ja neviem čo, taká škola, aby si nemohol spomaliť a nepovedal, Bože, ja na základe toho slova, ja potrebujem zvnútorniť tvoje slovo, ja sa potrebujem zastaviť a vidieť to v tvojej perspektíve. Ak vás niekto veľmi naháňa, kdekoľvek, to môže byť situácia ekonomická, politická alebo nejaká, ak vás veľmi naháňa, tak strácate perspektívu. A nevidíte pre stromy les. Nevidíte, že ten celý les sa ide vyrúbať a že za chvíľa tam nebude nič a vám sa zdá, že musíte svoj život tak usporiadať, že ten les tam bude navždy. A ak ste starší ako ja, tak už ste zažili, že veľa lesov sa vyrúbalo, ktoré nám voľakedy tvrdili, že nikdy nepominú. Len si zoberte plány komunizmu, aké boli, ako to všetko bude. Ten les je dnes vyrúbaný. Ja nevrajím, že navždy a že nie sú tu ľudia, čo chcú mať. Ja zase komunizmus, ale ten systém zrazu prestal existovať. Pamätáte si? Ľudia, niektorí spáchali samovraždu, ktorí svoj život usporiadali okolo komunistickej budúcnosti. Dnes je to vyše 20 rokov. Ale takých vecí je v každom našom živote, z našich životov veľa. Spomal. Neboj sa spomaliť, znútorniť to, čo Boh chce a zrazu zistiť, že máš inú perspektívu. Izajáš 30.15. Tam to by sme mohli preložiť moderne. Vypni. Vypni všetky zdroje hluku. Inak je veľmi zaujímavé toto tak na okraj. Skúste sa niekedy započúvať, či vôbec ste schopní za 24 hodín prežiť úplne ticho. Takže ani hodiny netýkať. Nič. Zistíte, že neustále niečo niekde hučí. V zamestnaní to bude rádio, vonku to budú autá, doma to bude možno neonka, ktorá niekde na ceste vrčí. Vždy niečo niekde vrčí. Úplné ticho je totálne vzácne. Ja ani vám neradím v nejakom úplnom tichu byť, lebo je to na psychiku dosť ťažké. Ale ak chceme počúvať Boha, tak občas treba byť potichu. Takto hovorí Pán Hospodin. Keď sa obrátite a upokojíte, budete zachránení. V utíšení a dúfaní bude vaša sila. Utíšenie. A Jakub 4.7, poddajte sa Bohu, sprotivte sa diablovi, utečí od vás. Takže sme pri znútornení, takže ak chceme rozumieť Božej výzve, stále sme pri tej výzve, že sprotivte si zlé. Hej? Majte to, nech sa vám to zbridí. Tak nemôžeme si myslieť, že ja som to pochopil, už to viem. Alebo ja to viem rozlíšiť, už to viem. Ak môj duch má byť pestovaný, to, čo sa v ňom vo mne narodilo, keď som uveril v Ježiša, znovu narodenie znamená, že
mi Boh odpustil hriechy pre krv Ježiša Krista. Rozumieme to? Znovu narodenie a odpustenie hriechov je to isté. Že ak mám odpustené hriechy pre to, že Ježiš za mňa zomrel, tak som narodený znovu. Ak som túto radosť prežil, tak ju nemôžem nechať ľadom skladom. Potrebujem na tom niečo robiť. A to, aby sa to pestovalo, tam potrebujem ticho a občas vypnúť, spomaliť. Ak nikdy nespomalím, nikdy nevypnem, nikdy nesom stíšený, tak môžem ti takmer zaručene povedať, že tvoj duch, to duchovné v tebe, je nevyvinuté bábetko, možno pokakané, ktoré zomiera. A že s ním rýchlo treba niečo robiť, ako ho chceš vypestovať, pretože telo, to sa vždy hlási. Ak ja deň nejem, tak som hladný, súhlasíte? Ale ak týždeň nečítam Bibliu, tak možno, že aj neviem, že Biblia existuje. Prečo? Lebo môj duchovný človek, to, čo, o čom Ježiš hovorí, mi nebude ma fackovať, že pozor, zomrieš, ak nebudeš jesť a piť. On proste zaspí a spí s pánkom nespravodlivých. Takže na to musíme dať veľký pozor, pretože my vieme, čo je, keď sa hlási telo k slovu, ale málo kedy si uvedomujeme, čo to znamená, že sa duch hlási k slovu, že je hladný. A to sa obyčajne prejaví tým, že nemáme odpor k zlu. Lebo odpor k zlu nemôže byť telesný. Proste moje telo nikdy nebude mať nechutenstvo k čokoláde. Ak ju mám rád, ja ju proste mám rád, koniec. To telo to má rado a potrebujete niečo oveľa silnejšie, ako je zážitok z podvodu, aby sa vám to sprotivilo a to príjemné zostane príjemným, ale pretože je to v kontexte nejakého podvodu a zrady, tak sa vám to sprotiví. Prečo? Lebo je to v kontexte, len ten kontext telo nevníma. Telo vníma, čo teraz prežívam, do zajtra. Budúcnosť, o tej nerozmýšľa. Ak to chceme upevniť, tak potrebujeme robiť niečo s tým, čo Matúš 7.26 zaznamenal Ježišovo slovo. Kto počuje moje slova a nerobí ich, je ako blázon. Postavil dom na piesku. A až na konci prídeme k tomu, že to môžeme vysvetliť. Hej. Kolosanom 3.16. Toto celé vám teraz dám na nejakej schéme. Niektorí ľudia majú radi schému, ako som zistil, niektorí nie. Takže toto tu, čo vidíte, je založené na Rimanom 8. kapitole. Ak potrebujete, tak si ju môžete prečítať. A je to schematicky vyjadrené to, čo som tu teraz hovoril. Takže nebudem to celé znovu opakovať, ale len pripomeniem. Do tvojho prežívania zvareného srdcom, najbiblicky srdce znamená myseľ, city, postoje, pretože celý vnútorný človek sa dá biblicky vyjadriť srdcom, vstupuje informácie od ducha, znovuzrodeného, duch svätý a cez znovuzrodenie, a z tela. To sú žiadosti, ktoré nemusia byť rovno zlé, ale keď sa im uvoľní cesta, tak sú zlé. Toto každý kresťan má v sebe. Duchovný hlas, telesný hlas. Tento musí modelovať to, čo je v tom prvom rámčeku, vnímanie hodnot cez ducha s malým D. Hodnoty nemôžeme vnímať inak ako v duchu. Dokonca aj neznovu zrodení ľudia, ak vnímajú nejaké hodnoty, že k niečomu majú, tak by som povedal, transcendentný, nevyslovený odpor, alebo k niečomu majú vzťah, tak to prežívajú v duchu. Ten duch nie je znovu narodený, lebo nie je zmierený s Bohom, ale on existuje. Teda to aj niektorí filozofi hovoria, takže ja to teraz tu nebudem komplikovať. Duch prežíva svedomie, rozlišovanie medzi dobrom a zlom, uctievanie, buď Boha alebo modiel. Ak vidíte, že niekto niečo uctieva, aj možno, že nejaké veľmi dobré hodnoty, národ, aj teraz nehovorím o nacionalizme, národovci, hej, uctievajú národ. To je duchovná hodnota. Alebo niekto uctieva, povedzme, manželstvo, hej, ako rodinu. To všetko prežíva človek v duchu. To sa nedá zdôvodniť. V momente, keď o tom začnete filozofovať, tak zistíte, že filozof toto všetko rozfrcká na cucky. Hej. Filozof, keď začne rozmýšľať o hodnotách, tak rýchlo príde k tomu, že hodnosti sú nezmysel. V skutočnosti, ak ste počuli o Trazimachovi, starom filozofovi, ktorý povedal, že najšťastnejší sú tí, ktorí sa nikdy nenarodili. Druhí najšťastnejší sú tí, ktorí zomreli hneď po narodení. To je filozofov
výsledok. No, ja vás nebudem filozofiou zaťažovať, len aby sme rozumeli, že ak chceme formovať svoj postoj k zlu, tak nestačí vedieť a nestačí vypestovať si zvyky, charakter. Potrebujeme duchovne žiť. A do tvojho ducha môže pestovať len Duch Svätý, keď si znovu narodený. Inak je to stratené. Keď toto sa pestuje, tak máme dve možnosti a niekedy to ide od rozhodovania k citom. Obyčajne sa najskôr musíme rozhodnúť a emócie prichádzajú neskôr. Najpríjemnejšie je, keď najskôr to prežijem citovo a potom sa podľa tých citov rozhoduje vôľa. Oveľa ľahšie sa rozhoduje, keď mám citový zážitok. Súhlasíte? Niekedy kresťania sú týmto dosť, by som povedal, handicapovaní, ak dovolíte také slovo. Pretože keď sa obrátili, tak prežili obrovské emócie a nebolo ťažké sa rozhodnúť nasledovať Krista. Lebo bolo založené na emocionalite. No, ak tie emócie neskôr vyprchajú a ja čakám, ja budem, Pane, všetko ťa posluchnem, len mi najskôr daj emócie. A Boh hovorí, počkaj, počkaj. Teraz nezačíname emóciami, začíname vôľou. A ak sa taký kresťan zbúri a povie, ja čakám na emócie, môže sa dočkať smrti skôr ako emócie. Lebo ak Boh povedal, teraz pôjdeš najskôr vôľou, ukážeš vernosť. A potom, keď budem to považovať za vhodné, ti dám emócie. Preto som tu dal dve šipky, buď vôľa alebo emócie. Začíname v duchu, pokračujeme. A vysvetlenie, pochopenie, porozumenie s pani učiteľkou, ako symbolom toho, že to vysvetľuje. Nemal som kazateľa, seba som tam mal dať, že to vysvetľuje. Tak je na konci. Samozrejme, ono je aj na začiatku, lebo ideálne toto pochopenie, porozumenie vstupuje tu a modeluje nášho ducha. Takže je to kruh, hermeneutický kruh, ak chcete. To znamená, že to, čo je výsledok, je zároveň vstup do nášho života. A ja dúfam, že to aj teraz večer bude, ale inak sme na Božej milosti, lebo toto má Boh v rukách cez Ducha Božia. Na záver tri vety. Odpor k zlu je nevyhnutnou súčasťou kresťanskej lásky. Ak nemáme odpor k zlu, nemáme nenávisť k zlu, nemáme ani kresťanskú lásku. Čistá láska to je nie kresťanský ideál. Kresťanský ideál je láska a nenávisť k zlému. Teda láska k dobru, k Bohu a nenávisť k zlému. Odpor k zlu začína prácou Svätého Ducha, znovu zrodením. Inak to nie je možné. Odpustením hriechov, krížom Ježiša Krista. Odpor k zlu vyžaduje plné nasadenie vo všetkých oblastiach ľudského bytia. Nemôžeme to zvládnuť ľavou zadnou. Takže ak potrebuješ spomaliť, spomáľ, ak potrebuješ vypnúť, vypni, stojí to za to, lebo tvoj kresťanský život a budúcnosť je dôležitejšia ako všetko ostatné. Ono sa to nezdá, keď zajtra je, ja neviem, aký termín, a kto ti dýcha na krk, ale ak sa budeš naozaj vážne modliť, Boh ti ukáže, kde sa to dá zastaviť. Nezabudnime, že veľké množstvo prvých kresťanov boli otroci. Ako mohol byť otrok kresťan? Nemal ani dovolenku, ani pracovný čas, ani sobotu, víkend, alebo čo. Jednoducho 24 hodín denne bol k dispozícii svojmu pánovi. Mohol byť kresťan? Kde sa mal stíšiť? Ako mal vypnúť? Keby sme jemu povedali, že my v 21. storočí nevieme vypnúť, lebo my máme len 2 dní do týždňa víkend, alebo čo, tak by povedal, a kde ste? Ja to nechcem zlacňovať, a viem si predstaviť, aj mám vlastnú skúsenosť z rodiny, s mojou milovanou manželkou, že čo to znamená byť pod tlakom. Ale tá istá vám môže povedať, že keď Boh chce, dá sa všetko vypnúť. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohto YouTube kanála.